Reláciu Blafák vám prináša firma Hibox Slovakia SRO. Chcete kúpiť Makitu, Dolmar alebo inú značku skvelú? Nakupujte v Hiboxe u Bošelu. K tomu záručný aj pozaručný servis a požičovne náradia. Aj firma Hibox podporuje Banskobystrických Baranov. My sme Barani a máme tvrdé čela, veľmi ostré rohy, nikto na nás nemá. 10-zápasová víťazná séria Banskej Bystrice sa skončila, a to nečakane, v Liptovskom Mikuláši, ktorý zvíťazil na svojom ľade až po samostatných nájazdoch, ale samozrejme asi najviac tešia Banskobystričanov tie dva zápasy, ktoré odohrali v derby proti Zvolenu a proti Detve. Aj keď s Detvou to nie je až také derby, o to sme sa už rozprávali, ale so Zvolenom, čo môže byť krajší balzam na dušu, ako začať šťastný nový rok takýmto víťazstvom, myslím samozrejme, že na dušu fanúšikom Banskej Bystrice. Tak o Zvolenie myslím, že jeden asi z najlepších zápasov tejto sezóny, čo sme odohrali. Aj z takého pohľadu, že naozaj nám všetko vychádzalo. Tak chalani, ktorú nahrávku, akciu spravili, tak väčšinou to končilo v tej sieti. A či to boli už tie hneď prvé úvodné góly, naozaj tú prvú tretinu sme vyhrali 3-0 a tie góly boli ukážkové a všetko nám vychádzalo, naozaj ten Zvolen sme do ničoho nepustili. Čiže tam fakt, ja som si ten zápas veľmi užil, naozaj krásny zápas. Čo sa týka Detvy, tak tam tiež síce z úvodu síce padli nejaké tie góly, ktoré možno ani brankár nečakal, ale predsa len, tam už to bolo trošku o niečom inom, tam to bola jasná dominancia. Tam určite, ako treba povedať, že aj keď v tom Zvolení sme možno dominovali tiež, ale ten zápas určite bol pre chalanov o dosť ťažší ako s tou Detvou. Tá Detva, no vieme asi, aj v médiách môžeme čítať, že tá Detva má problémy v tom kádri, není ten káder nabitý nejakými silnými menami, väčšinou tie výsledky uhrajú len nejakou tou bojovnosťou a že sa im trošku šťastičko prikloní na tú stranu, ale myslím si, že naraziť na super ako je Bystrica v takej fazóne je naozaj veľmi ťažké, nie len pre Detvu, ale pre všetkých, že tam naozaj zaslúžený výsledok. A každopádne v takej fazóne, ako bola Banská Bystrica, už mala ako keby zamiesené na 11. víťazstvo v rade a potom narazila na Mikuláš, ktorý sa práve že trápila, už tiež 11 zápasov nevyhral. A zrazu prišla strih jedna séria a strih druhá séria, čiže to bol maximálny paradox, že práve Liptáci zobrali Bystričanom ten, nie že 3 body, v podstate jeden zostal, takže 2 bodiky. Škoda, obrovská škoda, i keď, ak si spomínaš, mali sme tu asi Bertiho a sme sa bavili, že v tom Liptovskom Mikuláši sa naozaj nehrá ľahko. A fakt 90% hráčov, keď sa opýtame, že kde sa hrá najhoršie, tak povedia určite Liptovský Mikuláš. Ale je to škoda, no. Aj pozeral som ten hokej a veľmi ma to mrzol, lebo v podstate sme ten zápas si myslím mali v rukách až v závere nejakými úplne takými blbými nejakými faulami a takou možno nejakou nepoctivosťou, ktorá nás väčšinou zdobí, tak sme si ten zápas prehrali. No škoda. Naozaj, ako sme sa bavili, stretli sa tam dva týmy. Vlastne 10 zápasová séria Bystrice výherných zápasov. A no, Liptovský Mikuláš 10-11 prehier za sebou a zrovna takto dopadlo v náš neprospech. No, asi sa musíme poučiť. No, každopádne minule sme spustili takú súťaž nedávno. Teda veľký, na Facebooku bol naozaj veľký boj o kabačovú hokejku. A otázka znela, že koho by chceli diváci, naši diváci, vidieť v najbližšom Blafáku. A bol tam jednoznačne víťaz Tomáš Surový. Takže odkaz pre tých, ktorí ste to nesledovali, tak si pozrite archív. Tomáš Surový už tu bol, a to nie jedenkrát, ale už niekoľkokrát. A ten druhý človek, ktorého ste si pýtali do štúdia, tak toho by sme sem zobrali aj tak, pretože ten vychytal obidve derby a s jednoznačným priebehom. Takže Honza, Lukáš, poď ku nám. Takže v štúdiu už máme brankára, chcel som povedať brankársku dvojku, no ale tak po týchto výsledkoch, ktoré si pochytal, tak v podstate jednotka minimálne u fanúšikov. V podstate Jan Lukáš, Honza Lukáš alebo John Lukáš, asi najlepšie na Slovensku budeš Jan, aby to tak dobre znelo. Myslím si, že tí fanúšikovia, ktorí si ťa sem vypýtali do nášho Blafáku, tak si získali ich srdcia hlavne v tom zápase, lebo derby so Zvolenom,
osmička, tam jeden gól iba na tej druhej strane. Takisto to priateľské derby, ako my to tu nazývame s Detvou. Čiže dva zápasy vynikajúce, takže tá pozvánka je na mieste. Jo, tak ďakujem samozrejme. Samozrejme ďakujem za tú pozvánku a som rád, že tady môžu byť a vôbec s váma stráviť čas. O to sme radi. Ako si si ty užil ten zápas, lebo to trošku musíš nasať tú atmosféru medzi Banskou Bystricou a Zvolenom. Je taká rivalita. Ale ty si to doteraz o tom iba počul, teraz si ju zažil naozaj naživo. Takže aké to bolo, ako si si to užil? Tak je to tak. Ja si myslím, že každý klub má nejakou vlastne rivalitu s inačím klubem, takže jde to znát vlastne ty zápasy sú inačí, sú vyhrocenejší a už jenom na ledě, ale aj v hledišti, takže ta podpora aj od těch fanoušků, musím říct, že jsem si docela dost užil. Tréner nemenil teda brankára, neviem, či si dokonca chytal dvakrát po sebe v priebehu sezóny. Teď to bolo, myslím si, že dvakrát po sebe, tie dva poslední zápasy. A že či to vôbec bolo ešte predtým v sezóne? Asi si mal tak na preskáčku. Myslím si, že ne, že sme sa furt tak nejakým spôsobom střídali a chodili ja, Lasy a tak. Takže po zápase ti veril, tak ti dal dôveru aj v zápase proti Detve. Tam si tiež nesklamal, aj keď tam neviem, či si až toľko roboty mal. No, tak proti tej Detve to bolo to trošičku inačí. No. Tam nebolo moc práce a ten zápas byl zvláštní, protože nešlo moc střela. A v podstatě, když to řeknu, to první třetina jsme dominovali a bylo už po zápase. No, vidím, že trenér ti nedoprial ten víťazný hat-trick po sebe a dal Lasilu do Mikuláša. Tak to aj dopadlo. Ne. Ale nie, samozrejme, odľahčujem. Myslím si, že ako, čo sa týka tej pozície, tak tam asi si ty, tá brankárska dvojka. Jo, tak je to tak. Nejakým spôsobom, když si podíváte na ty zápasy, tak Lasi chytal přece jenom víc a nechci říct, že jsem horší nebo mladší nebo něco podobného, ale myslím si, že ty výkony, že v poslední dobou máme docela vyrovnaný, takže na playoff si myslím, že doufám, že budeme oba dva nachystaní. To by som asi nadviazal na to, čo povedal Braňo pred štúdiom, že jednoznačne Lasila Lukáš, najlepšia brankárska, taká dvojička v našej lige? Najvyrovnanejšia, by som povedal. Tak neviem, asi to tak je. Dúfam, jasne, dúfam, to jenom potvrdí. Jenom to potvrdí. Je to tak? Nie, ako ja si myslím naozaj, že či si bráne ty alebo Lasy, tak naozaj tie výkony ste oporami toho týmu. Či už to boli aj tie ťažšie časy alebo tá séria takých nevydarených zápasov, tak potom ste to naozaj zatiahli a posledná séria tých 10 výhier určite v podstate ste sa tam vy podpísali veľkým činom po tie zápasy. Ale chcel som možno spýtať, že síce si v tom Liptovskom nechytal, ale prečo? Čo sa tam stalo k tomu koncu? Lebo mňa to tiež dosť mrzelo pred tou telkou, keď som to pozeral, že takto sme to dovrzali ten zápas. Je to tak, no, tak tam se stala nejaká... Myslím si, že bylo rozhodující to, že sme neproměnili přesilovku, vlastne 5-minutovou přesilovku před koncem a že sme nezvýšili náskok na 4-1 a myslím si, že by mohlo být po zápase. A to nás asi stálo vlastně ty body. Pak jsme nějakým způsobem byli nervóznější a udělali jsme nějakou řadu faulů, ve kterých jsme dostali dva góly v podstatě na 3-2, na 3-3 a ten zápas nás prostě stál tady ty body. No. A tak zase na jednu stránku zaplať pánbu, že to bylo teďka v sezóně, kdy se hraje furt ještě o body, když by to bylo prostě v play-off, kdy ten bodík by šel znát. A to vůbec nie je jisté, či právě v play-off budete hrát s Mikulášem, alebo či vůbec tam Mikuláš bude. Ale bavili jsme se, že Mikuláš je také dost neoblúbené místo pro hráče, a si to včera asi dost vychutnal celkom zima, asi keď jsem tě viděl s tou dekou. Je to tak, jako na některých stadionech je tady docela kosa, tak se snažím držet v teple, ale asi můžu potvrdit, a i mě se tam docela špatně chytalo, když jsem chytal ten první zápas a jeden z takých nepříjemných soupeřů, taky zvláštní to je, musím říct. Dobre, skúsme možno trošku zabrnúť do tvojej histórie. Prišiel si sem z Mladej Boleslavy, ale vieme, že nie si odchovancom boleslavského hokeja, si z Olomouca. Je to tak. Možno keby si nám trošku priblížil, absolvoval si majstrovstvá sveta 20-ročných. Ako tretí brankár, to si nám spomínal. A ako išli ďalej tvoje kroky? Taký zápas KHL, ja by som možno rád počul nejaké informácie ohľadne toho. Tak vlastne nejakým spôsobom som sa rozhodoval, co bude dál a v Olomouci.
v Olomouci byla první liga, ale neviděl jsem v tom podstatě nějakým způsobem velkou budoucnost, i když na Češ pak po dvou letech postoupili, nebo po roce potom, co jsem odešel, postoupili, takže jsem chtěl hledat nějakou alternativu, něco vyššího, a byla nabídka vlastně z toho, že v KHL byly nějaké věkové výjimky, kde jsem do té doby spadal já, tak jsem vzal tady tu možnost a šel jsem do Prahy. Z Prahy? Z Prahy vlastně... Tam si mal jeden zápas, teďka, že si chodíval na nějaké hosťovania? Je to tak, abych byl v nějakým zápasovým rytmu, protože jsem byl jenom vlastně v té době mladý, 20 let mi bylo a potřeboval jsem mít nějaké zápasy, tak jsem jezdil do první ligy, do Benátek nad Jizerou, kde jsem chytával v podstatě, když Lev hrával doma, protože když hrával venku, tak já jsem s nima všude lítal a jezdil, takže tam nebyla ta možnost. Takže se stalo, že jsem byl i na 7 zápasech v 7 dnech, tak to bylo taky docela zajímavý. Mm. Ale zostal si Pražákom? Ne. Určitě ne. Ale na další sezónu si byl Spartan? Jo, je to tak. Vlastně po rozpadu Lvů, nebo nevím ani v podstatě dodnes, kvůli čemu to bylo, a tak se to nějakým způsobem rozpustilo. A jsem zvolil variantu, že zůstanu na Spartě v Praze. V podstatě to byl jeden holding celý, takže jsem vzal tady tu variantu. Dobře, že KHL, Sparta, potom ta Bolka, tam si myslím, že si mal takovou velmi dobrou sezonu. V podstatě asi takovou nejlepší tvoju za posledné roky v té chlapské kategorii, tak můžeme povedať. Je to tak. Vlastně tam jsem byl taky s finským golmanem, vlastně když to tak shrnu, já nevím, jestli na ty Finňáky mám nějaký štěstí. Finské jména. Takový finský golman. přesně tak, ale v KHL tam byli vlastně dva se mnou, nebo já s něma, a pak v Bolce jeden a tady další Finňák, tak když jsem to četl dobré, tak jsem se tomu docela smál zase. Už víš, tak po finským, ale rozhodně. A v té Bolce to bylo taky docela zajímavý. Tam jsem šel, když měli podepsáno ještě, myslím, tuším Davida Ryticha, takže jsem věděl, že budu na postě tak nějakým způsobem před sezónou brankářské dvojky a že se tam nějakým způsobem budeme střídat. Ale dopadlo to tak, že nakonec zvolil cestu do Zámoří a najednou jsme museli schánět druhého golmana nebo minimálně někoho, abych tam nebyl sám, když to tak řeknu. A tam mě docela překvapilo, že jsem se dostal docela brzo do brány a 48 zápasů tam vidí, něco takového, je to tak, já jsem v podstatě chytal v kuse snad do každého zápasu, jsem šel až do ledna, kdy jsem se zranil a pak vlastně v lednu už pro mě skončila sezóna. A ako sa upiekol prestup do Banskej Bystrice? Abych byl upřímný, tak jsem furt nějakým způsobem, co jsem se zranil, tak přišel vlastně Maxwell a teď se řešilo, co bude dál a já jsem tam měl rok hostování ze Sparty a neprodloužili mě, když tak řeknu. A furt jsem tak nějak pevně věřil, že bych se někde v extralize mohl uchytnout a prohaváhal jsem tak tu nějakým způsobem tu šanci a situaci, až nebylo kde. A tak jsem zvolil nakonec tady tu variantu, protože ta přišla, nechci říct tak za 5-12, ale už jsem nevěděl, co bych kde mohl hledat a myslím si, že to bylo pro mě takový správné rozhodnutí. Ponuka od majstra sa neodmieta, samozrejme. A keď už sme vlastne pri Banskej Bystrici, tak ktoré možno zápasy v sezóne by si tak najradšej vygumoval úplne zo svojej hlavy? Ja som ti to už pripomínal trošku pred štúdiom. A ktoré sú zase také pre teba možno pamätné? Asi zrejme Liga majstrov. Tá Liga mistrů, to je taková príjemnejší, to vždycky každého poteší, když ty zápasy hrajete, podíváte sa, jak to funguje vôbec inde ve svete. A je to zajímavé. Samozřejmě i to derby se Zvolenem, to bylo taky docela fajn. A zápas v Košicích si myslím, protože už dlouhodobě Košice mají takový nádech, když tady není vlastně Slovan v této lize, tak nejlepším mužstvem historicky, takže tady ty dva zápasy bych tak vypichnul. To je palec hore. Teraz pojďme takto. Ten palec dole asi. Ten můj první asi bych řekl s Popradem, ten se mi moc nepovedl a tam jsem byl taky jako
nejistý a nevěděl jsem. A ty, jak jsi mi vlastně připomněl ten zápas se Žilinou venku, tak... Já to mám stále před očami, já jsem tam bol, víš, v Žilině jsem bol asi iba na troch zápasech této sezóně. Je to tak, je to tak. Byl takový zvláštní zápas, myslím si, že jsem nějakým způsobem docela dobře chytal a pak se mi povedla udělat taková docela zajímavá věc, po které jsem dostal góla a pak ještě druhý taky gól, který bych si taky nedal za rámeček. A tam jsme prohráli 3-1, takže tady ty dva zápasy zase asi palec dolů, no. Níž, já už si chcem zahrať, OK. Takže ak ešte na čo máš, tak poď. Ja som sa vám chcel spýtať, že ako si v Bystrici spokojný, či sa to týka mesta, alebo to týka tréningov, tréner brankárov, Paolo Rybár, si myslím, že s vami odvádza vynikajúcu prácu. Ako si spokojný? Je to tak, když bych shodnotil město, tak je to docela dost podobné město, odkud pocházím, jako Olomouc, univerzitní město, historické město, město, co žije sportem, takže nic pro mě, když bych řekl novýho a jsem tady spokojený, lidi jsou tady docela příjemní, docela dost příjemní a to si myslel na mě, prečo pozrel? Ty jsi takový... Hňupej, příjemný člověk. Dobre, takže díky. No tak tým pádom by som ťa asi rovno potom vyzval, lebo my si ešte môžeme porozprávať počas toho hokeja. Teda nie, že by som ťa chcel vyzvať ja, ty si môžeš vybrať buď Braňo alebo ja. Ten... Tak pôjdu určite s tebou, s Braňom si môžem dať, když tak nieco na lede. Braňo rád komentuje. No dobre, tak poďme na to. Dobre, takže my sme pripravení. Braňo má niečo opreté o rameno, takže Braňo, ja to nechám na teba ako na rozhodcu dnešného. Môžeme začať, chalani, ale môžem podotknúť ako takú malú kuriozitku, sme chvíľku nevedeli, či ideme hrať futbal alebo hokej s Honzom, lebo Honza do koľkých rokov si hrával? Asi do 12 alebo do 13 let. A potom bolo ťažké rozhodovanie? No, ani ne. Trošku som tíhol víc k tomu hokeji a myslím si, že som udial dobre. Ja, ale tak. Tam si bol striker a tam ti chutilo strieľať góly a povedal si, ja to idem kaziť, ja idem tie góly chytať. Je to tak. No, dobre. Teraz tak sa pozrime, či sa dobre rozhodol. Ale každopádne to, čo som povedal, že máš opreté o rameno, to sú veľké veci. Mišo Kabač tu odštartoval hokejky a teraz brankársku hokejku, takže predpokladám, že to je určite tá zozvolená. Samozrejme. O to vyššiu cenu bude mať tá hokejka. Samozrejme. No, každopádne... Krásny darček. Asi sa zapojím do súťaže aj ja. No nič, ale tým pádom musím vyhrať. Hrám za našich divákov. A keď nevyhrám, tak si môžeš zobrať naspäť. Lebo viem, že teraz nebudeš mať s čím chytať, lebo mal si tu iba jednu hokejku. Tak poďme na to. Poďme na to. Úvodné bully. Počkaj, musím chytiť aj brankára. Brankári. Proti brankárovi som ešte nehral. To je pravda. Súboj. Pozor, aký je hustý. Pozri na ňo. A koho máš tých brán, Adam? Ja mám bráne... Bo tam bude asi Honza Lukáš. Jacoba Varinského. Áno, Jacob sa cíti aj v bráne, dobre. Ako sme sa dozvedeli. Hej, ale toto vyzerá byť toto je klasický, ne? Kazičí. Češi. Klasický Češi. Pozri sa. Toto sa mi zarúbala nejaká tyčka. Jedna na jedna, no poď. No, dorážač, jasné. Typické české šťastíčko chcel využiť. Nemal šťastíčko. Víš, brankár to potrebuje mať. Skúša to len tak na náhodu, nastreliť. Počkaj, ja ti to ukážem, ak sa to robí. Pozeraj. Jagr 6, náhoda, či ak... Vedle, jak tá jedle, Honzo. Aha. Pozri sa, dobre si bol postavený pozične. Tak, ja som si to potreboval nahrať sem a teraz uvidíš, ako sa dávajú goly. Chytaj tak, ako proti Zvolenu. Proti tebe ide kapitán Lukáš Jurík, predstav si ako... Tak ako šup. Kde sme? Povedal ako proti Zvolenu, nie proti Žiline. Dobre, ja si ten Žiline, Žilinský. To bol ten Žilinský. Dobre, myslím, že sme sa trošičku zabavili. Gratulujem víťazovi. Diváci ma budú mať radi. Môžem robiť, čo chcem, ale dôležité je, aby som vyhral, takže nech sa páči. Môžeš nám to ja podpísať. Ja tak to podržím chvíľku. Tak toto dáme. Môžeš si užiť tak. Počkej, dobre, na sebe. Držím, ako keby bola moja teraz, vieš. A dal si Jan, super. Krásne. Čísielko. Krásne. Som myslel, že si Honza. Či si Jan? John. John. Parádna trofej. Výborný zápas v mojom podaní. No, každopádne ešte sme nedokončili, ako ti chutia tie tréningy pod vedením Pavla Rybára, lebo tam som vás prerušil. Už som tam pozadí videl ten hokej, tak už som ani nepočúval. Tak já myslím, že je docela fajn, že se nám věnuje a my máme i extra tréninky, navíc úterky, když máme volno, když ve středy nehrajeme, takže se o nás stará. Já bych dokonce dokázal tvrdit, že je jí skoro jako vlastní, takže
o takovou tú psychickou pohodu nám dodáva hlavne. Ja si myslím, že to je vidieť. No tak krásne sme pomastili ešte aj Fanimu Rybárovi. Uvidíme, komu pomastíme s touto brankárskou hokejkou, lebo naozaj opäť ďalšia perfektná trofej. Takže ďakujeme Janovi Lukášovi, že prišiel do štúdia. Predpokladám, že si tu nebol posledný krát. Vidím, že sa ti to páčilo, že ti chutilo. Tak začni si zbierať nejakú ďalšiu hokejvočku. Látka je postavená vysoko. Bendio, super, ďakujem aj tebe. Ďakujem. Zvládli sme to opäť. No a vám ďakujeme, že ste nás sledovali a opäť na Facebooku sledujte, máte sa na čo tešiť.